Život ide ďalej, no spomienka na detstvo zostáva. Doba sa mení a neustále sa posúva dopredu. A to, čo bolo kedysi pre deti minulej generácie nezabudnutelnou súčasťou detstva, môže byť pre novú generáciu poriadne desivá záležitosť. Animované filmy a seriály sa stali súčasťou nášho detstva, no postupom času vznikali na internete rôzne teórie o týchto rozprávkach. Ľudia začali vytvárať mrazivé fanúšikovské teórie a začali si všímať strašidelné detaily na filmoch a seriáloch, ktoré mali byť súčasťou najkrajšieho obdobia našich životov. Poďme sa teda spoločne pozrieť na desivé konšpiračné teórie o rozprávkach, ktoré boli súčasťou nášho detstva. Ja som Ďurike a vítam vás pri novom videu na Infinite Fear.sk. Hľadá sa nikto. Určite každý z vás pozná rozprávku Hľadá sa Nemo. Kto by to bol povedal, že aj takýto pekný príbeh, ktorý u mnohých ľudí vyvoláva kúsok nostalgie, môže mať svoju vlastnú strašidelnú konšpiračnú teóriu? Jedna teória tvrdí, že Nemo v skutočnosti neexistuje a Marlin je práve v štádiu popierania smútku po tom, čo bola celá jeho rodina brutálne vyvraždená. Na začiatku filmu sa dozvedáme, že Marlin a jeho manželka Coral očakávali vyliahnutie vajíčok, až do chvíle, kým ich dom napadla barakuda. Bohužiaľ, útok zanechá len Marlina a jedno vajce ako osamelých preživších. Teória fanúšikov predpokladá, že Nemo v skutočnosti nikdy neprežil útok barakudy a namiesto toho zomrel spolu so svojimi súrodencami a matkou, pričom Marlin zostal sám. Nemo je v podstate len výplodom Marlinovej žiaľom zasiahnutej predstavivosti a jeho cesta za nájdením Nema je len jeho cestou cez 5 fáz smútku. Po útoku Marlin zúfalo hľadá nejaké preživšie vajíčka a pretože žiadne nie sú a je príliš zúfalý, jeho myseľ odmietne skutočnosť, že prežil ako jediný. A v tomto momente jeho myseľ vytvorí posledné vajíčko, ktoré zostalo a z ktorého vyrastie rybka s menom Nemo. Niektorí fanúšikovia dnes už klasického animovaného filmu si myslia, že Marlin a Dory môžu mať spoločného viac, než sa na prvý pohľad zdalo a že obaja môžu trpieť nejakým duševným ochorením. Dory trpí akútnou stratou krátkodobej pamäte a niektorí fanúšikovia si myslia, že Marlin trpí smútkom a posttraumatickou stresovou poruchou. Marlinov strach z oceánu je veľmi pochopiteľný vzhľadom na traumatické udalosti, ktoré vidíme na začiatku filmu. Potom dáva zmysel, že by sa zdráhal nehať Nema odísť do školy zo strachu, čo sa môže stať jeho milovanému dieťaťu. Najstrašidelnejšia časť tejto teórie spočíva v tom, že Nemo sa v latinčine prekladá ako nikto. Harry Potter, ako ho nepoznáte. Kto by nepoznal tento príbeh z čarodejníckeho sveta? Vedeli by ste si predstaviť temnejší scenár? Desivé na tejto teórii je to, že by v skutočnosti dávala zmysel v reálnom svete. Niet pochýb o tom, že Harry bol emocionálne zneužívaný v rukách Dursleyovcov, ignorovaný a verbálne degradovaný a doslova celé leto zamknutý pod schodami. Z toho, čo vidíme o agresii Dudleyho a Vernona, by nebolo ťažké predpokladať, že došlo aj k incidentu fyzického zneužívania. Čo by ste povedali na teóriu, že príbeh mladého čarodejníka bol len výplodom Harryho fantázie? Ide o teóriu, v ktorej Harry Potter počas celej série nikdy neopustil komoru pod schodmi. A v skutočnosti si celý príbeh z Rockfortu len predstavoval. Postupne sa zbláznil z izolácie a zneužívania zo strany Dursleyovcov. Pravdepodobne každé veľké dielo má takúto teóriu, ale predstavte si to. Harry si vytvoril vlastný svet fantázie a vracal sa späť do prepracovanej rockfordskej školy, ktorú si vytvoril pre seba. S priateľmi, ktorí mu venovali čas. Magickými kúzlami na riešenie problémov, ktoré nedokázal vyriešiť v reálnom svete. Ďalšia teória hovorí o tom, že sa Harrymu všetko snívalo. V skutočnosti je teda Harry Potter sirota.
Jeho rodičia skutočne zomreli pri autonehode a on zázračne prežil len s jazvou na hlave. Bol vychovaný jeho tetou a strýkom. Harry si často želal, aby zomrel pri tej havárii. Prežil 18 rokov trápenia, izolácie a týrania, až kým sa nakoniec zbláznil. Teletubbies. Teletubbies debutovali pred viac ako 20 rokmi. Táto relácia sa odvtedy vysielala v 120 krajinách a bola preložená do 45 jazykov. Pobavila deti a niektorých rodičov desila. A úprimne, desila aj mňa, keď som bol decko. Z Teletubbies ide niečo zlovestné a temné. A nemyslím si to len ja. Na začiatku každej epizódy vychádza slnko a stredom tohoto slnka je detská tvár. Niektorí tvrdia, že vidia, ako sa na tvári dieťaťa vytvára démonický vzhľad. A toto slnko má tajne ovplyvňovať psychiku a má postupne vytvárať kontrolu nad deťmi. Neexistuje žiadny oficiálny príbeh o vytvorení Teletubbies, ale niektorým je jasné, že Teletubbies nemajú pod kontrolou svoj vlastný osud. Tajomný hlas im dáva rôzne úlohy počas celého dňa, od jedenia až po spánok. Tieto teórie sú však nič oproti následujúcej znepokojivej konšpirácii. Bol seriál Teletubbies skutočne inšpirovaný 4 deťmi držanými v neslávne známom bulharskom psychiatrickom ústave? Táto teória nemusí byť taká pritiahnutá za vlasy, ako sa na prvý pohľad zdá. V 90. rokoch malo Bulharsko jeden z najvyšších počtov detí v štátnych zariadeniach v celej Európe. Bulharské ústavy pre duševne chorých boli dobre známym problémom a v roku 2007 BBC dokonca zverejnila dokument o krutých podmienkach v týchto nemocniciach. Boli originálni Teletubbies bulharské deti so psychickou poruchou? Podľa konšpirácií majú Teletubbies predstavovať skutočné deti z jedného z azylových domov a teória tvrdí, že všetky 4 deti, ktoré inšpirovali show, zomreli v ten istý deň. Žltý Teletubby, Lala, bol údajne založený na detskom pacientovi, ktorý strávil roky v izolácii a neskôr došlo k trvalému znetvoreniu tváre. Údajne mal úsmev ako Joker. Jedno z detí ohluchlo a malo deformáciu tváre. Údajne bolo dieťa priviazané k plotu a nakoniec umrzlo. Dipsy bol inšpirovaný dieťaťom, ktoré bolo zjavne podvýživené. Hladné a nezdravé dieťa sa nakoniec udusilo vlastnými zvratkami. Teraz tu máme Pooh. Dieťa, na ktorom je Pooh založené, údajne spadlo do ohňa a zhorelo. Preto má Poohu červené sfarbenie. Čo si o tom myslíte vy? Pustili by ste Teletubbies svojim deťom? Napíšte mi to do komentáru. Raťafak Plachta. Kto dokázal vymyslieť takúto kreatúru s menom Raťafak Plachta? Akože, what the fuck? Československá legenda s veľkými očami, dlhým krkom a veľkou vlajúcou plachtou. Väčšia časť generácie, ktorá vyrastala ešte za čias komunizmu, si bez neho nevedela predstaviť nedeľu. Verte tomu alebo nie, táto hrôzostrašná bytosť bola raz populárnou detskou postavičkou v Československu. Možno aj dnes sa nájde mnoho fanúšikov tejto kreatúry. Keď sa show skončila v roku 1989, Raťafak zmizol a údajne ho vyhodili do kontajnera, aby ho už nikto nevidel. RTVS vtedy zdôraznila, že dané veci nikdy neevidovala ako svoj majetok. Je zvláštne, že v minulosti sme mali v Československu talent vytvárať desivé postavičky, ako je napríklad Kuko alebo Slniečko na rukavičke. Ja osobne som sa na to nemohol pozerať. Pôsobilo to na mňa nepríjemným a znepokojujúcim dojmom. Určite nie som sám. Shrek. V tejto filmovej sérii bolo množstvo humoru pre dospelých, ktoré sa ukazovali na oči deťom, čo tomu nechápali. Tvorcovia to spravili zámerne, aby na film pritiahli aj starších divákov. Samotná rozprávka Shrek však ukrýva mnohé temné tajomstvá a temný humor, ktorý by sme ako deti nikdy nepochopili. A nie, nebudem tu spomínať Oslíkov románik s dračicou. Pozrime sa na niečo znepokojivejšie. Po zajatí sú vo svojich klietkach 3 medvede. V zábere neskôr je tu medvedí ocko, ktorý utešuje veľmi rozrušeného medvedíka. Neskôr vo filme je mama medvedica ako koberec v zámku lorda Farquaada.
Ďalšia znepokojujúca teória sa týka našej obľúbenej redheadky Fiony. Jedna temná teória zo Shreka naznačuje, že počas izolácie vo veži sa princezna Fiona uchýlila ku kanibalizmu, aby prežila. Predpokladá sa, že zjedením mesa rytierov, ktorí ju zachránili, mohla princezna Fiona prežiť počas svojho zajatia. Ak chcete zistiť, ako sa princezna Fiona stala kanibalom, musíte najprv jednoducho preskúmať prečo. Film ukazuje, že Fiona bola vo veži približne 20 rokov pred príchodom Shreka, čo je strašne dlhý čas na to, aby žila v izolácii bez toho, aby si osvojila pár zvláštnych návykov. Predstava, že väža princezny Fiony bola zásobená dostatočnými zásobami na celý život, je rozhodne nepravdepodobná. Ďalšia teória však hovorí, že drak nemal princeznu Fionu len strážiť, ale zároveň sa mal o ňu aj starať. Drak mal teda usmrtiť rytierov a pozostatky priniesť Fione, ktorá sa z toho najedla. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Dúfam, že sa vám páčilo. Nahoďte like, nahoďte odber na môj kanál, navštívte môj Instagram a teším sa na vás pri ďalšom videu.